Príjemný podvečer. Aj nedeľa priniesla v metropole východného Slovenska množstvo zaujímavostí. V dnešných aktualitách sa pozrieme na to, v ktorých košických kúpaliskách sa môžete bezpečne okúpať, ale aj na tieto témy. Štafeta Košice dnes na Nest City triatlone minuloročné prvenstvo neobhájila. Hygiena odobrila kvalitu vody vo všetkých kúpaliskách v meste. Od tohto víkendu sú otvorené. Valdemar Matuška by dnes oslávil 85. narodeniny. Prvýkrát po pôrode zakričal práve v Košiciach. Nesity triatlon včera ovládol Mestský park. Aj na druhom ročníku tohto podujatia štartoval tým mediálneho domu Košice dnes. V štafete médií síce minuloročné prvenstvo neobhájil, ale malo to svoj prozaický dôvod. Šéfredaktorovi Dušanovi Karolimu praskla guma. Ešte po prvom plaveckom úseku boli ambície nášho týmu víťazné. Branislav Voučko nadelil legionárovi v týme Korzára niekdajšiemu reprezentantovi vo vodnom pole Karolovi Bačovi 20 sekúnd. Braňo, cítil si sa v bazene ako ryba vo vode? Taká veľryba, skôr ako ryba, ale dalo sa to zniesť, no bolo to ťažké, nebudeme si klamať. Na cyklistickej trati dostal už v prvom kole Dušan Karoli defekt na najvzdialenejšom úseku okruhu. Kým po vlastných prišiel do depa a defekt mu opravili, strata bola obrovská. Nie je dobré nikdy sa vzdávať, treba dobojovať, aj keď okolnosti sú nepriaznivé. Ale je to akcia, pri ktorej je radosť zašportovať, takže až tak dramaticky netreba brať výsledky. Adam Giertov, ktorý nahradil chorú Máriu Hulecovú, už pred štartom 5-kilometrového behu vedel, že mediálny víťaz štafety je jasný. Samozrejme ešte pýta, že či chceš ísť behať, ja som tak čo by nie. Už keď sme tu, tak ideme, nie? Aspoň dokončiť pretek. Aj keď mal tým Košice dnes pri druhom štarte na Nest City triatlone smolu, od účasti na treťom ročníku ho to neodradí. Tomáš Tóth, televízia Košice dnes. Regionálny úrad verejného zdravotníctva už v júni uviedol do prevádzky viacero umelých letných kúpalisk v Košickom kraji. So začiatkom prázdnin sa ich počet rozšíril o ďalšie bazény, v ktorých si môžete zaplávať. Kvalita vody v bazénoch Ryba, Triton, mestského kúpaliska na Rumanovej ulici či Červenej hviezdy vyhovuje hygienickým požiadavkám. Kvôli daždivému počasiu bolo včera ČHčko zatvorené, dnes už otvorilo svoje brány do Korán. Mohli sme sa pozrieť na prvých návštevníkov aj na vonkajších bazénoch pri krytej plavárni. Mestská krytá plaváreň má zavreté svoje brány kvôli rekonštrukcii vnútorných priestorov. K dispozícii ale vonkajší areál s detským bazénom. Sú profesie, ktoré napriek krásnemu počasiu vám nedovolujú prísť na kúpalisko. Paradoxom práce redaktora zase je, že na kúpalisko sa vybrať môžete, ale do bazéna sa jednoducho nedostanete kvôli nedostatku času. Jedine, že by vás do tohto detského niekto aj hodil. Návštevníci majú k dispozícii pohodlné lehátka, z ktorých môžu sledovať svoje ratolesti v detskom bazéne. Tie sa môžu zahrať i na ihriskách, ktoré majú príjemný pieskový podklad. Problémom môže byť kapacita areálu, ktorá je znížená na 100 návštevníkov z dôvodu vykonávania rekonštrukčných prác v bazénovej hale počas letných mesiacov. O pár metrov ďalej už sme pri bráne kúpaliska Červená hviezda, ktoré dnes malo prvú slnečnú premiéru. Svoje brány má otvorené počas letných mesiacov denne od 9. do 19. hodiny. No, myslím, že to je super, zatiaľ je tam málo ľudí a bazény sú perfektné. Myslím, že je to naozaj ako kúpalisko, ktoré bude asi najlepšie v Košiciach. Andrej, v ktorom bazéne ty si bol? V Nepoloveckom. Na dnešné popoludnie meteorológovia hlásili búrky a tak návštevnosť sa pohybovala v rádovo niekoľko desiatok ľudí. Tí s ponúkou dvoch plaveckých bazénov a jedného pre neplavcov boli maximálne spokojní. Kvalita je super, aj pekne tu je fakt. To oplatilo zrekonštruovať na Košiciach. Je to zrenovované a páči sa mi. Pribudol ešte jeden bazén, teplá voda, naozaj veľmi dobre je to. Na kúpaliskách sú samozrejmosťou i stánky s občerstvením pre najmenších i dospelých. ČHčko má navyše k dispozícii aj príjemnú reštauráciu s bohatou ponukou jedál. Slavu Červenej hviezdy dokumentujú aj tieto fotografie úspešných vodných polistov na stenách kúpaliska. Dušan Bodnár, televízia Košice dnes.
Modernizácia električkových tratí pokračuje v Košiciach podľa stanoveného harmonogramu. Potvrdili to na kontrolnom dni zástupcovia spoločnosti Eurovia i predstavitelia mesta. Momentálne sa pracuje na viacerých úsekoch súčasne. Pod drobnohľadom verejnosti je najmä križovatka pod mostom VSS. Podľa riaditeľa Košického závodu spoločnosti Eurovia ju dokončia tak, ako plánujú, do konca augusta. Tá je jedným z najvýznamnejších dopravných uzlov v meste, ktorá musí byť sprejaznená pre motoristov do konca júla. Včera sme už mali položené posledné kolajnice. Zvárajú sa, robí sa betonáž kolového priestoru. Živicujeme, robíme všetky úpravy na chodníkoch, na komunikácii. Rozširujeme komunikáciu s tým, že máme už aj vypísané termíny skúšok na samotných električkách. Denne na všetkých stavbách v rámci modernizácie električkových tratí pracuje približne 300 ľudí. Niektoré úseky máme menej rozpracované, pretože samozrejme nemôžeme ani uzatvárať dopravu, ani rozpracovať tie úseky, takže kapacity jednoznačne sa presúvajú, ale aj tam, kde sa dá, sa aj robí na ostatných uzloch. Dočasné dopravné obmedzenia sú i na križovatke Vatsonova Komenského. Tie budú naďalej pokračovať aj v júli. 10. júla máme už dohodu s aj projektovou dokumentáciou odsúhlasenú dopravnou políciou. Zúžime križovatku, veľmi dôležitú križovatku KNV. Do obidvoch jazdných pruhov bude prejazdná, ale v tomto úseku musíme zrealizovať do konca mesiaca august všetky potrebné práce. To je kábelovod, spodky električkové a zvršky. Do konca augusta nás spomína na križovatke musia byť už osadené i električkové koľajnice. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Teplé počasie vylákalo na cesty aj motorkárov, je ich v premávke viac ako po iné mesiace. Aj to sa odzrkadlilo na víkendovej nehodovosti. V piatok podvečer okolo 6:00 sa v Čermeli zrazila motorka s osobným autom. Nehoda na ceste smerom na Jahodnú spôsobila dlhé kolóny. Podľa našich informácií motorkára previezli do nemocnice, bol privedomý, ale riadne doudieraný. Podobná situácia sa zopakovala v sobotu zhruba v tom istom čase pri obchodnom centre Galéria. Motorkár sa zrazil s osobným autom. Podľa informácií z operačného strediska jazdca z motorky previezli do nemocnice v kritickom stave. Po slovenských cestách a železniciach sa bude na budúci týždeň presúvať vojenská technika spojeneckých armád. Upozorňuje na to ministerstvo obrany. Celkovo by sa malo cez naše územie uskutočniť 25 cestných presunov, jeden vlakový transport smerujúci do Chorvátska a jeden vlakový transport ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ako informovalo ministerstvo, pôjde o presuny techniky na vojenské cvičenia. Idete do zahraničia? Rezort diplomacie radí, aby ste sa na jeho stránke pred každým vycestovaním zaregistrovali. Po odoslaní registračného formulára je potrebné už len sledovať mailovú, telefonickú a SMS komunikáciu podľa toho, akú formu komunikácie ste si zvolili. V prípade mimoriadne závažnej udalosti v zahraničí ministerstvo odošlo SMS správu o tom, čo sa stalo, s pokynmi a kontaktmi, na ktoré sa môžete obrátiť. V minulom roku ministerstvo zaslalo núdzové SMS v prípade teroristických útokov v Bruseli, nepokojov v Turecku, streľby v Mníchove a zemetrasenia v Taliansku. V tomto roku núdzové SMSky zatiaľ nezasielali. Zemplínska šírava sa opäť stáva lákadlom pre turistov. V tomto roku by rozvoju v tejto lokalite mali pomôcť aj projekty tunajších túr operátorov, na realizáciu ktorých získajú viac ako 50 000 eur. Jedným z podporených projektov je letné lákadlo. Pieskové kráľovstvo na Šírave, ktoré vyrástlo z desiatok tón piesku v stredisku Kaluža. Breh Šíravy sa v úseku pred hotelom zmenil na pláž v stredomorskom štýle, ktorú navyše skrášľujú sochy z piesku. Pieskové sochy vyrastli za uplynulé dni a pracoval na nich tvorca Tatranského ľadového domu Adam Bakoš a jeho tím. Môžete tu obdivovať populárnu Mášu a medvedia, ale aj kráľa Šaša, draka, kráľa morí Posejdona, či najväčšiu pichu košického regiónu Spišský hrad, ktorý je zapísaný do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Pieskové kráľovstvo nájdete na Šírave počas celých letných prázdnin. Jeho autormi sú tvorcovia populárneho Tatranského ľadového domu.
Sobotnejšie popoludnia budú v Pieskovom kráľovstve patriť deťom. Sú pre ne pripravené rôzne zábavné aktivity. Toto je len jedna z rozvojových aktivít, ktorá má pomôcť obnoviť zašlú slávu zemplínskej šíravy. Za uplynulé roky v jednotlivých strediskách pribudli ubytovacie kapacity spĺňajúce moderné štandardy a vyhľadávanou atrakciou návštevníkov zo širokého okolia je aj termálpark Šírava. Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes. Dnes uplynie 85 rokov od narodenia speváka Valdemara Matušku. Narodil sa v Košiciach 2. júla 1932. Za to, že sa narodil v našom meste, môže náhoda. Jeho matka, operetná speváčka Mia Melinová, tu bola na umeleckom turné. Dovolte, abych vám zaspíval písničku, kterou jsem dnešního dne složil. Bravo. Po matke zdedil hudobný aj herecký talent. Naučil sa hrať na viacerých hudobných nástrojoch. Jeho kariéra sa začala v divadle Semafor. Svoju prvú skladbu Souvenirs nahral s orchestrom Karla Vlacha v roku 1960. Ďalšie hity na seba nenechali dlho čakať, medzi nimi duety s Evou Pilarovou Ach, tá láska nebeská, ktorá sa stala hitom roka 1962 a Matuška získal prvého zlatého slávika v novovzniknutej ankete spevákov populárnej hudby týždenníka Mladý sviet. Láska nebeská. O 3 roky na to vydal prvú LPčku. So stúpajúcou popularitou prichádzali aj filmové ponuky. Zahral si vo filmových muzikáloch 9000 klarinetu, Noc na Karlštejne, Tá naše písnička česká alebo komédia Limonádový Joe. V roku 1976 si zobral za manželku speváčku Olgu Blechovú. V roku 1986 emigrovali do Spojených štátov, žili v San Peterburgu na Floride. Zomrel 30. mája 2009 v Miami na Floride. Úspešnú spevácku dráhu Valdemára Matušku dnes dokumentujú 30 vydaných albumov a kompilácií. Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes. V mestskom parku sa konal druhý ročník NES City Triathlon. Vydarené podujatie sa tešilo veľkému záujmu účastníkov, ale aj divákov. A hoci sobotnejšie predpoludne bolo v našom meste daždivé, triatlonisti, a bol ich až 400, si nakoniec počas pretekov užili slnka. Suverénom mužskej kategórie bol český šampión František Kubínek. Tri disciplíny zvládol za hodinu a 29 sekúnd. V cieli mal pred bratislavčanom Simonom Brunovským vyše 49 sekundový náskok. Som na Slovensku líbí a v Košicích som poprvé, takže ja som i příští rok, když budu pozvaný, přijedu a doufám, že se mi to příští rok taky vyplatí. Aj ženská kategória mala v mestskom parku jasnú víťazku. Vyhrala bratislavčanka Ivona Miklošová. Druhá Nikola Čorbová zaostala o 34 sekúnd. Miklošovú prvenstvo príjemne prekvapilo. Išla som sem s tým, že cez týždeň som sa zúčastnila na 24 hodinovke v Slovakia Ringu na cyklistických pretekoch, takže išla som s tým sem, že idem sa dobre zatrénovať a uvidím, ako to dopadne. Organizátor pretekov Branislav Koniar bol rád, že počasie sa v sobotu umúdrilo. Teší ho aj rastúci záujem o triatlon. Vieme, že ten runningový boom je už na vrchole. Všetci, ktorí behávajú, mnohí z nich hľadajú nejakú ďalšiu výzvu, kombináciu, takže ten triatlon je taká správny mix ďalšieho adrenalínu pre tých, ktorí už sú ďalej a chcú si vyskúšať niečo iné. Koniar verí, že s pribúdajúcimi ročníkmi bude rásť aj kvalita štartového poľa. Je to rovnaké ako v maratóne, je to otázka rozpočtu, budžetu, podmienok, čiže ak budú podmienky, tak určite áno. Tento rok sme chceli Ríša Vargu, ktorý je pojmom na Slovensku aj v Európe. Samozrejme, jeho program je trošku iný, šiel do Švajčiarska na sústredenie, takže áno, najprv slovenskú špičku, potom stredoeurópsku, potom tú svetovú. Súťaž štafiet vyhralo trio Probody Triatlon Košice v zložení Carmen Mikušová, Pavol Halža, Lukáš Nemčík. Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes. A v tejto chvíli nasleduje priestor na aktuálnu predpoveď počasia. Aj druhý júlový deň sa podobal tomu prvému. Do obedu daždivo, no v druhej polovici dňa sa počasie zmenilo na celkom príjemné, avšak stále pod mrakom s teplotami do 23 stupňov. Prinášame vám aj pohľad na Čierňavu nad mestom. Ak vás zaujíma, ako bude nasledujúce 3 dní, pozrieme sa na to práve teraz. V pondelok sa budú nočné teploty pohybovať okolo 14 stupňov. Cez deň to síce tropicky nevyzerá, ale pršať by nemalo.
Útorok bude polooblačný s teplotami do 25 stupňov Celzia. V stredu sa úplne vyčasí, čaká nás príjemný slnečný deň. Pozrieme sa aj na hodnoty zajtrajších teplot v iných európskych mestách. Jasno a s teplotami do 25 stupňov hlási Budapešť. Vyššie teploty budú počas dňa aj vo Viedni, ale to už s prehánkami. Najchladnejšie stále v Dubline, ku ktorému sa pridala aj Varšava. Touto informáciou z počasia sa blížime k záveru. Ja vám prajem ešte príjemný nedeľnejší zvyšok večera a aktuality si pozrite aj zajtra v nezmenenom čase o 18:45. Dovidenia.